Budeme mastrovať potom na Facebooku. No. Ťažkí programátori. No, 21. Hrubé opracovanie povrchu. Koľko je 20? Dorobte to a pustíme si to znova. 0. Lebo prerábame, ktoré je krajšie. 20. Koľko je freza? Freza je 12 či koľkatka? Hej. Tam daj normálne 20. Na jedenkrát nie. To hrubovanie na jedenkrát, čak vyláme To je kraje. drevo. Čo ti bylo mi? Kraje povytrhá. To bude strašné niečo. Daj 5, nie to je jedno. 10, dobre. Daj nejakých 3000. Neboj sa toho. Chceš 5 dať? Daj 5. Teraz si môžeš dovoliť. Daj nejakých 500. Pre istotu. Len potom to je väčší štvorec je euro. Toto je 180 na 150, tak správ, ja neviem, aby vybiehala? 190 na 160. Ona bude vybiehať, len on je nepravidelný, ten štvorec, není presný. Aby nám niekde v rohu neostal, tak správ radšej ide dvakrát na prázdno ako... Daj vložiť. Čo, nie štvorec? No. Nula. Ne? Základná poloha. Na nula. Nie, tu musíme... Poďte sa koľko nejak môžete... Teraz bude základná poloha v zete v mínuse. Základná poloha zete je 0. To by som včera bavil. Tak. Je tam 0,0. Teraz sa pýta, kde je stred toho štvorca, od nulového bodu. Na nule. Dám 190. Vyše? 190, to uvidíme, ak tak začíme. A hen tam to bolo 100 na 160. To nič. Čo ešte? Však daj ďalej, čo tam máš. Dobre, to by mohlo byť všetko. Daj edit. Reset. Auto. Simulácia. Na štart. Uvidíme, či to bude robiť to, čo chceme. Tam nemáme prídavok v zete. No dobre, teraz je aj 11 nad kusom, vidíš v zetovej súradnici. Teraz je milimeter a potom ešte milimeter prehľadí. Teraz nám urobí ten štvorec. Toto prerobím, nech chodí pomalšie. Ale nezobralo toľko, koľko sme chceli, že? Kde? Papa. Áno? Hej. Tam ešte jednu vec treba spraviť. Posunúť nulový bod tom onom. Môžem? Prerobím. Musíme to takto. Tu ti ukazuje, že je 11 mm nad nulou, ešte stále. Treba si pri tej grafike všímať aj tieto súradnice zetové, či to ide do mínusu, či do plusu, či som to dobre nastavil, vieš, že to ide. A teraz nebere nejako moc? Po 10 mm. Máme tam 21 mm pridal. No, to. On to zobral na dvakrát a teraz milimeter to prehladí a teraz bude robiť ten štvorec. Dobre. Ten štvorec si zmenšíme. Toto dáme aj po 5 mm, niekto ide viac krát. Zase dáme 5. Zmeniť. Tak. Zmeniť. Počný dĺžka 15 hodín.
hĺbka rezu na polomeru dáme 2, hĺbka rezu oseje dáme 5, tu dáme 20, to chodí dlhšie. Zmeniť. To musíme dať minus 20. Zmeniť. To necháme. Dáme 25. Bočný položka 10. Hĺbka rezu na polomeru dáme 2. Hĺbka rezu oseje 5. To pôjde 5 krát. Dali sme to koľko? Minus 25. Tak, teraz celú tú nulu máme minus 21 mm. Netreba si míliť upozornenie. Väčšina strojov má, keď ide niečo robiť, je vstup a plus vstup. Hej. Plus je priráta k tomu, čo je. Keď dá minus 21 vstup, tak napíše mi tu minus 21 a môžem tú nulu chytať na novo. Hej. Takisto sú aj keď upravujete korekcie, náradia. Hej. Je plus vstup. Plus vstup, vstup. Vstup prepíše tú hodnotu na to, čo napíšete. Plus vstup je priráta od ráta. Hej. Už keď doľaďujem. Dobre.